5. otázka. Ako písať uzemnenie, keď v písanej konverzácii neviem využiť hlas? Klientka bola v akadémii, v takom mentoringovom mojom programe, kde sme hovorili aj o vplyve neverbálnej komunikácie a tam sme presne preberali aj vplyv tónu hlasu, výšky hlasu a tak ďalej v tej komunikácii. Ale je pravda, že v písanej to chýba a chýba tam pohľad, úsmev, pauza, energia, nejaké gesto. Proste nepočujeme a nevidíme ďalšie veci, ktoré by nám komunikovali tú energiu toho druhého. Niekedy sa stane, že tá žena tým pádom v tej komunikácii môže sklzať k tomu, že pôsobí až príliš snaživo, zahlcujúco alebo príliš odťažito, chladne, rezervovane. Čiže uzemnené písanie je o tom, že proste viem, kto som, viem, čo chcem, viem, čo ponúkam. Máme tu pár pravidiel, ktoré k tomu pomôžu, aby to písanie znelo uzemnene. A teda, prvé je písať kratšie. Keď žena cíti určitú neistotu, niekedy aj nemusí to vychádzať z toho muža, ale sama v sebe niečo si nesie a samú seba ako tak vie vystresovať a overthinkuje a neviem čo, že potom začne v tom písaní pôsobiť príliš vysvetľujúco a dá 3 odseky, dá 5 otázok, dá 7 smajlíkov a všetko tak vysvetľuje, len aby nebola zle pochopená, len aby náhodou ho neurazila, len aby ho nestratila, len aby si o nej niečo nepomyslel. Čiže vtedy, keď máš tú tendenciu, choď naspäť k svojmu stredu, daj si pár nádychov, výdychov, sprítomni sa a jednoducho len si povedz, že nemusím všetko objasňovať, vysvetľovať alebo zachraňovať. A namiesto toho, aby si dala neviem koľko odsekov, daj napríklad, že rada ťa uvidím a už nechám na teba, aký plán navrhneš. Kdežto opačná energia neuzemnená by bola a prečo si sa neozval? A sme mali ísť tam a kedy vlastne pôjdeme? Kedy máš čas? Ja by som mohla v útorok a nepôjdeme aj tam? A to, hej, zachraňuje, vysvetľuje, plánuje, proste kritizuje a tak ďalej. A ono úplne inú energiu to má, keď žena dá najavo záujem, ale nechá to na toho muža už doplánovať, dotiahnuť. Druhý tip je používaj bodky, keď to tak poviem, a nie nejaké emočné zasypávanie tých emotikonov alebo nejakých výbuchov alebo vykričníkov. Niekto vie dávať vykričníky, to je extrém. Niekoľko za sebou. Čiže niekedy to oveľa sebaistejšie, uzemnenejšie môže pôsobiť. Keď tam proste dáš krátku vetu, bodku, napríklad to znie príjemne, pobavilo, to je milé, alebo fíha, skvelé, hej, a kľudne, dobre, dá tam, ako to cítiš, ale jednoducho všimnúť si, či to robím z tej paniky, že už stresujem, už overthinkujem, alebo či to naozaj robím z toho, že to mi príde prirodzené. A viem, že niekedy vtedy je to ťažké rozoznať, ale skús byť k sebe úprimná. Ďalšie pravidlo. Nechaj tam trošku priestoru, nech to dýcha, nech má tam príležitosť aj ten muž niečo vložiť svoje. Čiže nepreháňať to so všetkým, nevyplňať každé ticho, nezachraňovať každú skončenú konverzáciu. Nechaj to aj na neho. Ale opäť, to súvisí s našim uzemnením. Keď chceme pôsobiť uzemnenie, cesta je uzemniť sa. Už každý ako čo na neho funguje. A ak nevieš, čo na teba funguje, tak ešte to môžeš preskúmavať a hľadať, čo uzemní teba. Alebo si môžeš kliknúť dole pod video a prísť k nám do klubu a tam nájdeš rôzne videá. Napríklad výzva Sexy sebaistá. Tá je celá o uzemňovaní, takže odporúčam si ju pozrieť.